Tam. Počujeme sa? Hej, no ja som Renát, ahoj. No počúvaj, to kde máte robiť? V telke bude hlásené alebo v rádiu? Do rádia? No v rádiu, tak teraz som volal Norike, ktorá pozná Adelu Bonačovu, tak ona mi zistí, že koľko mám pýtať, lebo ona je na reklamy. Jak na reklamy? Ona vie, ako s týmto pohybovať, lebo ona robí to reklamy, vieš? No ale my s tebou sa chceme dohodnúť, nie s Marikou. No tak musí byť aj ja spokojný, lebo reklama chceš, aby vám išlo také reklamy, čo urobila aj po čísliach a ide im doteraz reklamy, vieš? Však hej, ale to je také, že sa nebude hrať v kuse, vieš, ty tam budeš hovoriť našu stránku www.najlacnejšielyže.eu a to bude bežať iba cez Vianoce, cez december. Hej, ja viem. A to budú hlasiť napríklad aj 100-krát, aby som nahlásené bolo po celé Slovensko, aby kúpili, vieš. Hej, a ty máš takého manažera? Lebo ja viem, na toto pohybať. Keď mi ponúkneš dobrú odznár, tak nie je problém. Spravím ti, aby ti kúpili, lebo vždy mi volajú aj do Bratislavy, také reklamy a vždycky sú spokojní. Idú tam plno ľudí, pozri si na stránky, kde neveríš. Aj na jakej? No tak daj si Ivan Gamras toto a pozri si moje klipe, tam je všetko napísané. Ty máš stránku webovú? Ja nemám stránku, ale teraz mi spravili stránku. Napríklad, keď ti ide spievať, otvárajú bar, hej, nikto tam nechodí, tak teraz odkúpili veľa lístky, no nie sú ani miesta, chápeš? A potom už chodia? Páne Bože, plno. Boha, tak keby to tak išlo, rozumieš. A čo, zrobíš taký krátky klip na našu stránku? Najlacnejšielyže.eu? No. Hej, no ale tak čo ti povedala, že akú sumu alebo čo? Ona povedala, že zistíme, potom mi dá vedieť. Ale ona zrobí kompletnú sumu. Ona zrobí normálne celú sumu, že aj s reklamou v rádiu, aj s tvojim klipom, alebo jak? Nie, ty ma nechápeš. Ona je na reklamy, ona pozná Adelu Bonačovu a mňa to nezajíma, ty si spravíš na rádiu, vieš. Hej, chápem. Ona mi zistí, že koľko, lebo ona je na reklamácii, ona aj vie, koľko sa bere, koľko, vieš. Hej, chápem. No ale ja som myslel, že my sa dohodneme tak. Prosím? No ale ja som myslel, že sa s tebou tak dohodnem, vieš, nie že cez takoho, že ti dám do vrecka love, vieš. Nie cez zmluvy chujoviny. A lepšie tak. No ale ešte si mne povedal cifru. Či sa mi to oplatí vôbec. No ja neviem, jak sa pohybujú také sumy, vieš. Tak, René, to každý ti povie reklamy, to je drahé. Aha. To nikto ti nepôjde, keď zavoláš napríklad iného superstára známeho a mňa plne, ja som alterov z reklamy, tam moji hlasky budú počítať, určite vám pôjde. Ja som spravil reklamu, išiel som preč, ešte ma ľudia čakali, hľadali, že kde som. Lebo on tak spravil, že prídem tam spievať, a ja som spravil reklamu a plno ľudí tam boli, plno. Počúvaj, a lyžuješ? Lyžuješ? Ja som reklamu robil aj tomu, keď neveríš, jak sa volá. Verím. Len počuj, Ivan. Na Králíkoch. Jak? Pánska Bystrica na Králíku, tam som spravil reklamu. Na Králiky? No. Na Králiky, hej? A koľko zobral šrac? Prosím? Koľko si zobral za šraca? Dosť. On mi dal 1000 eur za 15 minút. Ale išlo mu tam veľa. Lebo aj lyže predával a lyžovali sa tam. Ja to bol nejaký svah? Nie, normálne sa lyžovali. Tie lyže, čo jak ty vravíš, nie? Jaj, hej, že predával. A jak sa volal? Králík? Nie. Volá sa Slavo Hatina. No, a on mal firmu, čo predávajú lyže? To máš firmu všade. On je najbohatší človek, veď ho poznáš, nie? To neviem, ktorý to je. A počúvaj, dobre, nechajme Králika tak. Počúvaj, a ty vieš lyžovať? Ja neviem. Ja som nohu zlamal, ja nemôžem. Jaj, škoda, bo sme chceli aj natočiť klip, vieš. Že tak. A na billboardy... Počuj, a na billboard, vieš, že zrobíme pár fotiek, že budeš mať naše lyže v rukách a tak? Tak.
mobily, tiež napal som happy. Mhm. To tak, musí sa prebiehať tá reklama mesiac, lebo zima už ide teraz. Takže, ale však ty, keď sa stretneme v Košiciach, tak ty prečítaš tu za 10 sekúnd nejaký spot, dáme ti love a koniec debaty, ne? Tak? No, toto mňa nezajíma. Napríklad, nemôžeš robiť na druhý týždeň, lebo reklama sa robí dopredu a reklama musí prebiehať. Furt hlásiť aj 2 mesiace, 3 mesiace, furt. Tak sa robí, lebo od 2 týždne, keď spravíš reklamu a ja možno, že nebudem doma, nevoláš mi, ani ty spravia reklamu. Ja v Českošicách robím reklamu na billboardoch. Mhm. No dobré, takže koľko je minimálna taxa, čo bereš, že by sme sa dohodli? Vieš, na to najlacnejšie lyže EU. Ona keď mi zavolá, že koľko ma pýtať, nebudem čakať, aj keď povie 300, to 300, keď povie 400, 400, no. Dobre. A kedy budeš vedieť, Ivan, toto? Kedy, tak... Priebehu dňa? Alebo zajtra ti odpoviem, alebo dneska ti odpoviem, vieš. Dobre, to zavolaj, keď budeš vedieť určite. Ty musíš vedieť takto robiť. No. To každý ti povedia. Každý ti povedia tak, že tu, napríklad tu dneska reklamu, napríklad so mnou robia reklamu už dopredu mesiac. Teraz pred týždňom som spravil reklamu, chodím pozrieť na bar, tu Benda, či ak sa volá Tromba, tak už tá reklama je... Trombón, no tam idem spievať. No, dobre, počúvaj, Ivan, tak sa skontaktuj s tou pani, čo cez ňu to ideš riešiť a dohodneme sa na cifre a dáme stredko. No, ty musíš to pre tú reklamu robiť, ja ti nebudem dávať rozum, ty to vieš. Hej. Ja viem, čo chcem, vieš, a ty tak to tak našteluješ, naspievaš, jak ty vieš, originálne, vieš, s tvojim hlasom. Tak? Páne, ty sa nestaráš, čo ja spravím, neboj. No, čo som chcel počuť. Bude to pesnička a potom, neboj sa, ja mám také pesničky, čo o zime. Jaj, dobre. Napríklad tú pesničku. Now it will hit me on my back, little cheaters my way. V zime, nie? Môže byť, ale tam musí byť toto, zakomponovaná moja webová stránka, vieš, že kupujte lyže, najlacnejšie lyže, pijeme kolu a toto. Kupujte lyže, najlacnejšie lyže, vieš, také niečo chcem. Také reklamu. Hej, také. Tak ty musíš natáčať, ma to nezajíma, potom vy môžete dať... Dobre, tak my to už potom osekáme, dajak, vieš. No počúvaj, Ivan, dohodneme sa tak. Budeš vedieť cifru, zavoláš mi a dáme stredko potom, hej, a dohodneme už detaily. Dobre? Hej. Dobre, tam mi daj vedieť potom, keď budeš vedieť ohľadom ceny dačo, hej? Ale ti si na oklamal, že ti číslo kto Orange dali. Neoklamal, však ti hovorím, že ten kamoš, dobre, mal si pravdu z Bystra, alebo niečo také, čo ťa kontaktoval. Tak no, to sa volá Klinčak. Počkaj, Klinčak? Hej. No, tam môže byť. Môže byť. Napíšel za mnou, ale ja som nechcel dať číslo. Áno. Povedal, Ivan, nech nepoznám, mám im dal číslo, daj, ale keď bude pravda, by ma neobťažovali. Ale chcú s tebou robiť lyže. Hej. Dobre, hej, a keď zavolajú. No, my sme, neojebal ťa šrať. No. Dobre, Ivan, budeš mať... Koľko rokov, keď sa môžem pýtať? 28. 28 rokov, hej, to ja mám 27. No, to sme rovesníci. No dobre, poďte dobrá reklama, lebo ináč, keď zavoláš iného, to bude pýtať 100-krát, 2-krát od teba toľko, vieš. Dobre, Ivan, budeš vedieť niečo nové, kontaktuj ma, dobre? Dobre, ona mi povie, že koľko, lebo ona nebude klamať, keď povie 100, povie 200, nebudem čak klamať, poviem ti pravdu, ja to nebudem klamať. Dobre, Ivan, v poriadku. Dobre, Dohodnutý, ahoj.